My si dávame do zmluvy od právoplatného staveného povolenia 12 mesiacov. Alebo od podpísania zmluvy 12 mesiacov. Podľa toho, čo je skorej a čo je vlastne priorita pre zákazníka, samozrejme bez staveného povolenia nerobíme. Áno, musí byť právoplatné stavené povolenie, následne sa podpíše zmluva. Keď medzi tým nie je nejaký veľký časový rozdiel, tak v podstate tá zmluva medzi firmou a klientom sa robí vlastne až potom, keď je vydané stavebné povolenie. Takže vlastne odtedy, ako sa podpíše zmluva o dielo, tak do 12 mesiacov máme vlastne tú zmluvu, že dáme rodinný dom, teda bungalov, do štádiu holodov. Prípadne sú tam aj nejaké klauzuly, kde sa môže stať, že tá stavba môže trvať dlhšie. Úprimne nestalo sa nám to možno raz, že sme odovzdali bungalov za 13 mesiacov. Za tých 17 rokov. Stalo sa to, ale bolo to výnimočné. Kvôli subdodávkach, kvôli dodávkach materiálov, ktoré jednoducho my nevieme ovplyvniť. Čiže preto tam máme tú časovú rezervu. Väčšinou ten dom je ozaj hotový za 8 mesiacov.